Ahojte, vítam vás pri prvom otváraní balíčkov Typos Extraliga. Dnes si otvoríme, mám 4 balíčky a začíname prvým. Uvidíme, čo tam máme. Borisa Žabku, Martin Šuty, Teemu Pukkanen, Branislav Ligas a Overtime Musketeers Sean Josling a z Košíc Eduarda Šimuna. Takže prvý balíček máme za sebou. Teraz si otvoríme druhý. Budeme otvárať 4 balíčky. Máme tu šikovného hráča Olivera Archambaulta, potom Christopera Gibsona, to je druhá kartička z druhého balíčka, zo Slovana Patrika Majera, Williama Rapuziho a Victory Roar Filipa Krivošíka a Terryho Broadhurst. Tretí balíček, pozrieme, čo tam je. Mladého brankára Rastislava Eliáša, Alexandra Aucina, Michaela Vandasa, Jeremy Brako, Alex Čajkovič, nejaká špeciálna Rookie Rockets, kartička, Erika Šeba, budeme druhý, Ladislava Romančíka máme, poslednom balíčku, potom tu máme Adama Lukošíka, Mareka Korenčíka, Šimon Beták, ďalšia špeciálna kartička, Victory Roar a tam je Jakub Minárik a Petra Šandora. Ak sa vám táto video bude páčiť a takéto otváranie kartičiek, tak spravím ďalšie ešte niečo iného a ak ešte nájdem takéto Typos Extraliga, tak môžem napíšte do komentárov, ak sa vám to páčilo, dajte like a odber. Budem veľmi rád, veľmi mi to pomôže. Takže ak sa vám to bude páčiť, tak môžeme spraviť aj ďalšie videá takéto. Tak toto je prvé otváranie kartičiek. Sú to aj špeciálne, takže veľmi sa teším, keď dáte like, odber, napíšte do komentárov, ako sa vám to páčilo a spravím aj kľudne ďalšie. Tak čaute.